OK. OK, ako keby nečakám prvej buške. Veď mám to 5 si to hovoril teraz. Vytvoří! Tam mrzí. Vy kokot! Pičus. Nerobíš si Skurvený. akadémii. Štvorlistoček. Ty trolíš? Si mal šťastie, že si šiel pod na auto a tak. Na piči. Ale takto to ma nehitlo. Čau. 1-0. To ma nehitlo, budem súdy spor. Co mal flashnúť. Turetu. Tak mi spravíš kamarát, tak by som bol veľmi štekal. Chcel som, ale hovorím si, nejdem byť kokotko hneď. Počkaj. To ja môžem skočiť do tvojej šraudy, bo to... Čo? Keď som si dal ječko, tak som mohol skočiť do tvojej šraudy. GG. Daj stream. Ty šťastko. Jak šťastko? Ty šťastko. No kurva. Pomoc. Ty kurva. No, ja to nevyjdeš. Ty pičo! Pojebaný! Good luck next. Veď ale drž piču, ty... No a toto je aké možné, že ja idem do tejto bušky, ty kokot, a ty si tam, ani raz tam nešiel. Veď o tom to je? Som tu. Nezavládajte, no. No do 1v1 sa nedá zavolať. Aspoň streamik z toho. Nie, teraz nie. Dobre. Čo, tak si vysoko. Dobre, som tu Ty 8-14. pičus. prídem. Ideš opakovať? Ty šťastný kokot, ozaj kámo, si šťastný kokot, ozaj si šťastný. Pohode, veď nie nadarmo som 40 ranka na teba. Ty mi si to nevidel toho pora, ako si dal Iba očka na svietili, kámo. No a ten atak si ma teraz obral damage.
Sadni si. Piči. Nice try, Didi. Tento flash ma... zabije, kámo. A som dojebol. A tak. Ale kurva. Si mohol ešte kujeme. Nešlo mi ultnúť. For some reason. Toto nie! To nie, toto nie, toto... Videl si, čo sa stalo? Ty si absolútny kokot. Videl si, čo sa stalo? To bola chyba hry, kámo, veď som išiel auto tak na teba. Spravil 40 chýb.